Náš projekt Art Hunt Visits nás zaviedol do skromného ateliéru Michala Tejgyho. Krása jeho tvorby je ovplyvnená jeho technickým vzdelaním. Poďte sa so mnou pozrieť, ako to u ňa vyzerá. Ahojte. Čau, Michal. Ahojte, vítam vás v mojom ateliéri. Ďakujeme. Tak nám to tu trošku predstav. Kde sa tu nachádzame? Dovolím si povedať, nachádzame sa u mňa doma, dole v pivnici, kde som od rodiny dostal dovolenie, že sme tu vypratali a mohol som si tu spraviť svoj mini ateliér, ktorý je taký skromný, len 6 m štvorcových, ale veľmi ma to na druhej strane teší, že môžem tu takto prezentovať svoju tvorbu. Ako sa ti tvorí v takom maličkom priestore? Stačí ti to? Je to tu také útulné a pokiaľ som tu sám, tak všetka tá inšpirácia sa mi tu kopí a veľmi dobre sa mi tu tvorí. Tým, že pracujem a som teda stavebný inžinier, tak aj tak tvorím po večeroch, čiže vlastne to svetlo u mňa nehrá, to denné svetlo nehrá u mňa rolu a túto svetelnosť som si tu prispôsobil a veľmi mi vyhovuje. Čo môžeme vidieť v tvojich obrazoch? Ja keď sa sem pozriem, tak vidím, že sú to hlavne mestské scenérie. Sem tam vidno aj nejakú prírodu, tak nám niečo k tomu povedz. Odvíja sa to od môjho vzdelania. Ja som študoval stavebné inžinierstvo a tá škola mi otvorila vlastne pohľad na mesto ako samotné a začal som sa pozerať po budovách a to ma začalo inšpirovať. Tie prvky toho rysovania na tej škole a tie dlhé roky dríny, tak sa odzrkadlili s tým, že niektoré tie čiary predĺžujem, ako keď sa robia skice. Je to taký môj rukopis na tých obrazoch. Obohatí to ten celý dojem a zvýrazní tie jednotlivé budovy, ako by boli tie kontúry napríklad stratené alebo by tam neboli, tak tým pádom, že to chcem pretiahnuť trošku cez jednotlivé kontúry tej budovy, tak tým sa snažím vyjadriť jej plastickosť a potom je taká, na pohľad je realistickejšia, aspoň teda ja to tak vnímam. Maluješ akrylom alebo aj olejom? Malujem výlučne akrylom, pretože pokiaľ som nemal ateliér, tak sa to odvíjalo od toho, že olej je z toho hľadiska, že dlho schnúci a pokiaľ som to maloval vo svojej izbe, tak nebolo to veľmi príjemné. Aj ten zápach olejových farieb, ale aj to dlhé schnutie a následne uloženie tých obrazov, tak preto som sa rozhodol pre akryl, ktorý rýchlo schne a je pre mňa pohodlnejší tým, že je naozaj pohotovejší a veľmi dobre sa mi s ním pracuje, aj mieša farby a podobne. Využívaš aj nejaké iné techniky, používaš nejaké iné materiály, ako napríklad pastel alebo niečo také používaš? Keď tomu chcem dať nejakú farebnú kontúru, tak áno, nadviažem tým pastelom suchým. No krásny. Bol taký experiment, keďže takéto obrazy som doteraz nerobil, že by bol v pohybe nejaký daný mestský prostriedok. Ale zároveň ma to lákalo nejakým spôsobom vyskúšať, tak bola to skôr iba môj výmysel v hlave, akože podľa fotky som to nemaloval. Aj keď väčšinou malujem podľa fotky. Máš tu nejaký obraz, ku ktorému máš zvlášť citový vzťah? Počas korony, keď sme boli zavretí doma, tak som rozmýšľal, že ako obohatiť tú moju tvorbu a vznikol tento môj nejaký prvý obraz, ktorý považujem za mustru a je to inšpiráciou a takým odrazom k tým mojim všetkým ostatným malbám, kedy vždycky, keď neviem ako, tak farebnosť alebo tie štruktúry línie hľadám v tomto obraze a podľa neho následne sa odvíjajú ďalšie malby. Fantastické. Tieto obrazy ma naozaj chytili a vlastne rozvinul som ich až natoľko, že som s nimi naozaj veľmi spokojný a myslím, že sa páčia aj ostatným. Ako dlho sa aktívne venuješ tej malbe? Aktívne sa venujem asi posledných 5 rokov. Je niekde možnosť, aby sme mohli vidieť tvoje diela naživo? Momentálne prebieha jedna výstava, sa to volá Salón výtvarníkov. Výstava prebieha v Modre, Zoja Alesko Gallery a je to kolektívna výstava aj prestížnych, ale aj menej prestížnych umelcov, kde teda môžete vidieť dve malby. Všimla som si, že tu máš trička. Predpokladám, že s potlačou tvojej tvorby. Vytvoril som špeciálnu kolekciu 5 tričiek, ktorú špeciálne signujem, ako keď sa robia printy.
Ako napríklad toto tričko je prvé z 5, čiže bolo vytlačených iba 5 tričiek a takto špeciálne teda ja som si to označil a zanechal a je to taká špeciálna edícia daných tričiek, ktoré som vytvoril. Máme tu motív Tatier alebo následne taktiež Prahy. Čo pre teba znamená umenie? Umenie je pre mňa formou relaxu alebo oddychu. Ono tým, že ja mám sedavú prácu, tak proste chcem tým povedať, že nie je to také záživné a tú kreativitu, ktorú teda nevyužívam v tom bežnom živote, tak chcem využiť tuto v tých mojich malbách, ale aj sa odreagovať a takisto je tam nejaké nutkanie, že niečo nechať po sebe. Tento rok sa plánuješ po prvýkrát zapojiť do Art Huntu so svojím dielom. Vieš nám povedať, aké dielo zapojíš? Rozmýšľal som nad dielom, ktoré bude teda rozmerovo v poriadku a s pravidlami Art Hunt a rozmýšľal som konkrétne nad malbou Zámocka, ktorú môžeme tuto vidieť. Malba bola dokonca vystavená ešte na jednej výstave. Ale ešte nie som si v rámci toho istý, pretože budem tvoriť samozrejme ďalej a chcel by som, aby tá malba odzrkadľovala ten môj štýl a možno vytvorím niečo ešte lepšie, ktoré bude zaujímavejšie. Tak budeme sa tešiť. Ďakujem, aj ja sa budem tešiť.